V tomto videu uvidíš 3 šialené monštra, ktoré kebyže stretneš, tak neviem. Čaute strašidlá, ja som Eli, toto je moja verná kamoška Buchta a poďme hneď na to prvé mega monštrum. Prasa kozoleo. Aj keď sa na prvý pohľad môže zdať, že toto zvieratko je výsledom nejakého brutál extra tajného experimentu nejakých strašne strašidelných vedcov, šialených vedcov, tak je to mylné zdanie. Okrem toho, že som podobne zviera kedysi dostala ako postavičku v Kinder vajci, nie sú o ňom nejaké verejné informácie. Z príbalového letačika v tom Kinder vajíčku som zistila, že toto pračudné kozo prasa bolo veľmi veselé a priateľské a že bolo vyrobené zo 100% recyklovaného plastu. Mačko pštros domáci, po latinsky Hyperex hemendex. V dnešnej dobe patrí medzi najohrozenejší druh cicavca na Zemi, lebo existuje len tento jediný kus a neexistujú ani žiadne iné zábery tohto tvora okrem môjho videa. Tak ak nechceš, aby ti unikli aj iné exkluzívne zábery, daj si odber a vrhneme sa rovno na to tretie stvorenie. Krokoň rohavý. Latinsky tiež Alligatio horsus, alebo ako ho starí Egypťania volali aj strelec bažín, vážil v dospelosti až 700 tón a neandertalci ho používali na chov šupín a ako dopravný prostriedok. V dospelosti mohol merať okolo 3 kilometrov a vývar z rohu krokoňa používajú plochodzenci dodnes. Je ti snad jasné, že je toto len výplod mojej fantázie, ok? Stáva sa to aj tebe, že si pol dňa v škole a jedne čo si odtiaľ odneseš, že vymyslíš prasovca? Nie áno. Ak áno, daj like a pošli nejaké špica brutál šialené zviera, ktoré keby existovalo, tak sa poskladám. Napíš mi ho a ja sa pokúsim o ňom urobiť video. Ten svoj nápad mi môžeš napísať cez tento QR kód, alebo link nájdeš aj v popise tohto videa. Alebo ten tvoj super nápad mi môžeš poslať aj na e-mail, ktorý nájdeš aj tu v mojom profile na YouTube. Kde si tam to je, no. Teším sa už teraz ako blcha na tie tvoje nápady bláznivé. A ak ešte nie si strašidlo, fakt nezabudni na ten odber a ja už skončím. Čau!